De tu, Rence, na exkurzii sme tak dvojrad. Za ručičky všetci. Peťko sa nemá s kým držať jediný. Nemám. Tony, chyť sa s ním za ručku. Dobre, a kto mi z vás vie povedať, kedy vznikol Luník 9? Môžem ja, pani učiteľka? Pani učiteľka, môžem ja tu? Okrem Peťka sa nikto nehlási. Môžem, prosím. No dobre, Peťko. Tak Luník 9 vznikol 1990. Dobre. Yes. Poďme ďalej. Po ľavej strane a prosím vás, detičky, nekrvej. Do šľaka, do pekla. Peťko, čo sa stalo? Pani učiteľka, to čo robí ten cigáň? Ja som ti hovorila, nekrvi. Kúše ma do nohy. To ako raz ťa kusne, to je ako Rottweiler. Do pekla. Vypáčim ho. Cítim sa ako rozšľahaný banán. Nehrež mi tu. Pardon. Do frasa, do čerta, potím sa jak prasiatko, čo to so mnou je? Všetci čerti so mnou šijú. Mamička, pomôž! Čo je, ty kokot? Ja som hnedý? To čo mám na hlave? Kokot, ale nevyzerá to tak zle. Cítim sa, keby som mal nejaké nové možnosti a schopnosti do... Kokot, rytmus je ve mne. To som nevedel ešte včera. To sa mi ľúbi. Peťa, daj tikne to rádio. Čo robíš? Jaké rádio? Však tu som ja, ne? Rytmaus. De tu, Rence, písomka z matematiky dopadla. Dobre, až na jednu výnimku. Peťko, s tebou čo sa porobilo? Ty si bol taký vzorný, prvý príklad máš dobrý a druhý to čo? Druhý príklad mám piči. Čo si to povedal? Že ho mám piči. Piči, ty stará ringla odporná. Čau ma štýl, chápeš? Kristinka by mala dnes o 2 roky dlhšie nechty. Tak to bola moja krásna pesnička. Deti, vie niekto tiež tak krásne spievať ako ja? Postavte sa do rady, budem si vás fotiť. Ty koko, to je pičovina. Čo robí jen tam ten neger? Rytmaus? Serus, evidujem ťa už dlhšiu dobu. Dávaš brutálne odjeby učiteľka. To si cením. Tomu ver, všetko dávam brutálne. Aj beatbox, aj breakdance, aj rap, odkedy je môj foter Talian. Všetko dávam lepšie. Jak sa voláš? Moje meno je RITMAUS, brachu. Hip-hop. Ne, žiadny pop, ale hip-hop. A ty sa jak voláš? Nečaruj ľudí, moje meno je Tony Defecto. Chápeš? Sleduj tú helikoptéru, jau. Brutálne si dal helikoptéru, je vidno, že sa ešte učíš. Ale ja viem takú helikoptéru, brachu, že tu všetci sa na šupu dogecajú. Brutálne, že? Ty kokot, my budeme fela, jau. Jau, feláci, jak brat a sestra. Tak výborne, na svoj nový album Peter Vňať a Smradí si vyberám týchto dvoch chlapčekov. Vyzerali ste super na fotkách, chalani, ďakujem. A poďme si teraz zaspievať. Prečo prasa nenosí žiadny motýlik? A hen ten prváček Ramoník Kastráček sa sem jak dostal. Hej, Ramon, ukaž mi pásku. Chalani, nebol by som vám zarepovať? Nie. Tak zmizli do piče, si počúvať Rowlincovú. Chalani, nemohol by som vám zarepovať? Nie. Dobre, čekuj, môj štýl je väčší jak tvoja erekcia. Je tak dobrý, že mi netreba ani produkcia. Lebo metamorfológia je moja definícia, inšpirácia. Nikdy sa neprestroj si za svojím stoj. Deturence, skladáme sa na výchovný koncert. Peťko a Tony, vy ste mi ešte nedali. Ale ty nedám tebe jebe, platíš za školu, čo si piča? Ale čuž, je to povinné a keď nepôjdeš, dostaneš 6 zo správania. Kurva, Toninko, nemôžeš ma založiť do zajtra. Kilom. Však ale vstup je 5 korún, brášku. Však ale aj na život, ne? To je ten Martin Nádej, smradlavý komerčnák. Tomu verte, nemá problémy s lovami. Ten robí ty svoje disco, teplé, popové, detské sračky pre deti a potom si zarába na drahé Ferrari. To by som v živote neurobil takéto pičoviny.
lebo ja som iba pre nekomerčných, len pre hip-hopových. Z tomu ver, brášku. Tu ver navždy ulice, bracho. Mier. Dej na to. Ale netleskaj mi tu pri uchu, však ja mám citlivý hudobný sluch. Však bucha ma tu otravuje tak. Kurva! Muchu sa zabil. Čo som zabil? Si zabil. Muchu som To je zabil. dobré, si zabil. Som zabil. Si zabil. To je dobré, to budem používať. Ticho tam vzadu. Drž piču tam vpredu. Skap. Si zabila. Milé smradí, predskokanom dnešného popoludnia je Martin Nádej. Poprosím potlesk. Zatlač mobile, bo chcem naspäť to. Ego! Zulienka, nie si silná ani tenká. To sluchaj, Randy, budeme tam mušať spridať z basíci, boha, bo to musí baviť znáš, jak... Ty kokot, Mafia Kroner, starý, serus, ja som váš najväčší fanúšik. Nemáte nejaký podmas pre mňa? V talóne? V rukáve? V nohavici? V rukavici? No sluchaj, jak by to malo vypatrať, jak sebe to ako predstavuješ, to... Co to má byť? Počujem, ty sa mi nevyhrážaj, nerozumím ti ani piču. Chcem od teba nejaký podmas, ne? Urobíme nejakú diskotekárinu. A keľo máš penieži na to? Čo? Penieži, keľo máš na to? No mám... Ja ti nerozumiem. Idem do štúdia a ty mi iba niečo pusti, dobre? Nech ti nejebe! Brášku, ty si zaspal. Čo ti jebe? Som bol v budúcnosti 2013. Ty si tam ani nebol a si bol niekde nafetovaný a ja som bol dotetovaný. A boli tam nejakí cepečkári, sa púšťali diskotékové kolotočárske hudby. A mne sa to ľúbilo a repoval som do toho, jebe ti? Fuje, tak to bol určite len sen, brášku. Tomu ver, naspäť 93 roku. 95 BPM. Ale už mám toho dosť. Non-stop sa bavíte. Peťko, presadni si do prvej rady. Ty si presadni do prvej rady. Ja tam už sedím. Tak drž piču. Ne, za uši, ne, však budem ich mať jak Mickey Mouse jebnutý. Tu si sadni a čuš. Kurva, tu sa nemám ani s kým porozprávať. Ukáž, to je tvoja desata. Díky. A nevíš, kto vystupuje? Palo do piče! Toto je príbeh z dávnych čias. Z čias mýtov a legend, keď boli starí muzikanti ešte malicherní a hluchí a zoslali na ľudstvo piesne utrpenia. Len jeden človek sa odvážil vzoprieť ich moci. Pali Kabela. Pali mal synu dovtedy nevídanú. Putoval po zemi a bojoval s nástrahami zlomyselnej slovenskej hudobnej scény. Kdekoľvek sa zjavila zlá hudba, kdekoľvek trpeli nevinní, vždy tam bol Pali Kabela. Lokál TV uvádza epizódu skresleného seriálu Napál Rytmausa. Nebolo to špatné, brášku, ten Kabela vie fakt spievať. Jebe! Však som si skoro vytrhal kotlety, som bol v prvej rade, som myslel, že ma jebne. Hen tam je, Palo, kurva, Kabela. Idem si pre podpis pod so mnou. To teba fakt berú takíto popoví speváci, čo sú najebaní všade v televízore a v rádiu, čo skladničky nám naspieva, to ja by som v živote nemohol robiť, ja som iba pre nekomerčných. Ulice, brachu, Stokárec. Mier. Serus, Palo, dáš mi prosím ťa podpis. Zmizni. Ale ja som tvoj fanúšik, ja som videl tvoj film Fontána pre Martinku. No, najprv sa nauč intonovať a potom dojde, dobre? Vypadnite. Ty čo si arogantný na chlapca za to, že je z teba dojebaný, čo? Si ukradol Rowlincovej trencle, ich máš zarezané až do vajec, tu spívaš s Gotom, ty kokot svet, lásku na haha, a teraz si akože namyslený. Však ja viem lepšie spívať než ty, chceš to počuť? Tak čekuj do to. Ja som ten pojebaný gangster. Tu spívam ja, brachu. Viete, kde vás mám? U prdele. Neviem, ten otvor, čo si tam mal na tvári, neviem, čo z neho vychádzalo, ale z teba nikdy nebude superstar. Tebe raf. Ja ani nechcem byť superstar, lebo ja som navždy underground. Detúrence, nebite tam Kabelu. Nástup do autobusu. Tony, Peťko, poďme. No počúvaj ma sem. Akože ja tu nebudem sedieť s sebou vpredu. Okamžite ma jebni vzadu na Peťku s chalanmi. Na to zabudni. Budeš sedieť tu pri mne. Som tvoja učiteľka a budeš mi vykať, dobre? Dobre, vy piča. Detúrence, dáme si hodinu rozchod. Zrovnajme si hodinky. A keď nemám hodziny? Nebo drzí. Však som není drzý, som chudobný. Brášku, tu na to vypadá jak v New Yorku. Temer raf. Kuku, tu chcem raz žiť. Pozri na ten veľký, vysoký panderlák. To je Manderlák. To je jedno, také v Seredy nemáte. To ne. Škoda, že nemáme love.
To nevadí. Vyšmelíme kartičky hokejistov. Ja mám zlatého Hašeka. To je reč. Ja mám, vieš čo, ja mám Jágra s takým páčom na hlave, že úče svätí prostriedky. Chceli mi za no dávať už 2 albumy kartiček, a že ne. To je môj zlatý Jáger. Nečaruj ľudí, to háro si iba dokreslie fixku. Čo som? Dokreslené. Áno, a nedokreslím ty monokel na hlavu. Chlapci, sorry. Nerad ruším, ale vozím zo zahraničia muziku a vidím, že vás dvoch by to mohlo zaujímať. Ty kto si s tým namalovaným hovnom na lici? Mňa volajú Meky. Ja som tvrdý a toto je Tony. A čo tu máš za hudbu teplú? Napríklad tento zahraničný rap. Tu pozri kazetka. Ty koko, tupac. Odpadnem. A to je normálne originál. Samozrejme, originál. To vyzerá jak nakreslené ficku. Ale čo si blázon? No, to je zahraničná tlač. Aha, no dobre, ale my nemáme love, kokos. A čo máte po váčkoch, chlapci? Máme tu kartičky, pozri sa na tohto Hašeka. Hašekov už neberem. To má každý plno. No máme tu ešte Jágra, ale s takým účesom, že to je v podstate nepredajné. Za toto vám dám ešte aj svoju gitaru. Gitaru nechcem. Tu si zeber privatru. Hej, busár, pusti to na repráky. Čekujte, čo sme kúpili v Bláve. Keď som išiel do V-klubu, chlapec môj pekný... Tu čože, on nás ojebal, môj Jáger! Nevyrušuj, mne sa to ľúbi. Tak vyhrň suknu a ukáž cecky. OK, ideme na to. Tony, predaj sa ku mne, dobre? Ja som metamorfolog, Nick, dobre? A čo fízli, alebo teroristik? Jasne, že terorista. Ja som hudobný terorista. Odpalím sa sám. Víš, čo si na nich kúpim? Rotačák. Všetkých tu Nehovor to. Ne, však musím to povedať, ne? Však budú počuť cez sluchatka, ne? Dobre, tak to poviem tichšie, ale však rozjebem ich na šbírky. Víš? Dobre, takže teroristi, pripravení, ideme hore cez rebrík a cez žaku. Do piče! Kto ma odjebal? A zobral mi teraz rotačak. Jaký, to kto je, že street dancer? Sorry, brášku, to je hra. Víš čo, jebem na vás, idem na pokec. Som tam vytvoril miestnosť, že hybo, lebo ja som hybo brácho. Zatál je tam jeden užívateľ. Čajka, ty koko, ukáž. Barmana. Ty koko. Ukáž ma, veľké čučinis. Ty si tam chod strieľať s chlapcama. Gej. Písal som si s tebou na pokeci a odtedy ťa stále hľadám. Chcel som ťa iba pozvať na poldeci. Viem, že ty si tá pre mňa pravá. Som zvedavý, či má aj nejaké kamošky, brášku. A jak ju spoznáme? No kamošky určite nemá, pre teba, ale dohodol som sa s ňou tak, že bude mať také úzke rifličky a bude mať takú červenú bundičku na holo, víš, na holo. Len nikto tu taký není, len tento gáďo. Ja ho poznám. Odkiaľ ho poznáš? Však to je MC Rebrík. Jaký MC? Starý, nevíš nám pomôcť, hľadám barmanu. Some lovin' happens so festa. Jebe, to po akom rozprávaš? Však ty si ani nerozumíš sám. Brášku, nechaj ho. Však oni si točia s barmanov aj klipy v zahraničí. Stál tam on, ovisnutý. To čo mi robíš, akože dohodneš sa se mnou na rande a tu fajčíš chlapca? Ty cirkusová prostitútka. Jebem na teba. Idem hrať počítačové hry. Sám. Hej, brášku, prosím ťa, nenaučíš ma tú choreošku? Aha, nie. A na záver ti poviem ešte jednu vec. Vôbec na živo nevyzeráš tak dobre, lebo cecky máš po tatovi. Všetko není také, ako sa zdá. Niečo aj na neuverenie. Môj najobľúbenejší svátek, že dušičky, v preklade spirity, lebo víš do, Michael má narodeniny. Vím, však on stál pred 100 rokmi z mŕtvych. No, vstal, ale ešte sa nezabudil. Čekuj, koľko je tu tých svíček. Sa tešíš, čo? Teším sa. No, tu poskakuješ, čo chceš privolať dáš, alebo čo? To je oslavná choreoška, brácho. No tu je môj svíčkomat, čo ho vyberiem a som rád. Koko, si za no kúpim najväčší kríž. A konečne zlatý originális. No dobre, máš tu kľúč? Jasné, že mám. Jasné, že nemáš. Jednu vec si mal zobrať, ty. Šiltovkar pojebaný. Vypač to. Ty kokos, brášku, tu čo tu líta? Čo ty jebe? To je Batman, ne? To je potka s krídlami, ne? To je tá kapela, ne? Počkaj. To je ten Jano Blamáš, Vašo na label a Jožo náš. Serus Jožo, však teba poznám z telky. Ty si ten spevák, na ktorého koncert určite nikdy nepôjde. Chlapci, čo má znamená toto? No niečak, robíme biznis, brácho, ulice. Vráciam sa z turné a chcem sa s Blámažom najebať doma, ne? A nechceš svičku?
No čo robíš? Čo si zas najebaný? Však si mi odhodil celý svičkomat, veď ja som tam mal love. Do piče, Henek, celé zuby, však to je pobroková scéna, utekaj! Utekajme, Bráško! Utekaj! Chvíľku to vyzeralo, že prežijeme, ale ne, sme piči. Nemáš kríž? Kokor mám, vidíš to? A nosím ho na krku, zabudol som. Vypnem ho, Niktoša. Nefunguje do piče, asi pretože je fake. Nemáš cesnak? Hej, Nech ti najme! čo sa stalo, Bráško? Mal som sen, že ty vyzeráš lepšie a vieš tancovať. Zoberiem ťa domov. A čo ma zober, prosím ťa. A bol podľa vás tento príbeh o chlapcoch, ktorí stretli na cintoríne nesmrteľných spevákov, slávikov, založený na pravde? Ne, čistá fikcia. Takže deti moje osprostené, ja vás tu vítam! Zase večer u nás! Mám tu teraz 3 súťažiacich, mám tu Tonyho, Peťka a Dušanka. Miermajstre. Ja som Rytmaus, ne Dušenko. Tak budeš Rytmaus, Dušanko. Mám tu pre vás takýto ľahodný mok bieleho slízu. Tak fľaštičku podávam Dušankovi. Nečúchaj si moc tomu. Hovoril som nečúchaj, ale tak tu už sa blíži moja prvá otázka. Povedz mi, čo sa stane, keď otvoríš túto fľašku a čuchneš si k tomuto ľahodnému moku? Asi odpadnem. Áno, to je správna odpoveď. Svetuješ sa a čo ďalej? Okrem toho, že si rozvrátiš rodinu a odpálíš život? Treba začať písať rap. Jedna z možností, ale rap není východisko. V rape sa zamotáš, padneš do hĺbších vecí, ako je len toulen. Tam už sa to potom rozdeľuje, tam je široké spektrum úletov a psychózy. No povedz mi, Peťko, čo sa stane? No, že sa z neho stal... A čo ti budem hovoriť do piče? Ja som myslel, že tu budeme vystupovať, kokot, že donesem hip-hop do telky a súťažím tu v detských pičovinách. Nech sa páči, Tony, ja ti teraz podám túto fľaštičku. Áno, a mám. skúsim ju zapáliť, tak to zapálim. Uhasne ho, jebetišek, nechaj ma ho... Neši ma do bradaviek, jebeti. Ja ho musím uhasiť, ne? Však ho zahačte nejakými bicyklami alebo niečo. Nechaj ho, toto je mladická nerozvážnosť. Dušanko, však pomôž nám tiež, však poď hasiť. Ja tu mám robotu. Ty si kokot, však ale neši ma do bradaviek, jebeti. Tak to už sa zrovna stáva, doba je obzvlášť vydrbaná. Jebem ja na celú SROTVčku, aby ma tu zapalovali detskí moderátori. Ja ti dám teraz jednu hádanku. Čo má spoločné Janko Debnička, Viktor Dolian a Jozef Nočák? Velice jednoduché. Majú zriti ďalekohľad. Ne, moderujú crn, ty gáďo, strapaty. Takže blížime sa ku koncu. Dušanko, môžeš mi podať fľaštičku? Nedám, to už je môj život doteraz a do toho nikoho nič. Viete ako? Do piče, prečo to zase nejde? Čo tomu je? Vyber tú kazetku a ofúkajú. Ja nefúkam, ani nepie. Tak pustím asi telku, ne? Tak čo už, ty kokot, keď títo herné konzole. Však to nemá budúcnosť toto. Sleduj, to je tá boyband kapela. Však oni tancujú jak jeden. To čo majú jednu košelu bílu? Čo sú čašníci? Však to by sme my vedeli takto tancovať. No tak poď. No tak poď. Kokot, takúto choreošku ti naserem. Hehehe, Bráško. Čo sa ujebávaš? Však sa mi šmykla ponožka, lebo to tu máš vyleštené jak jahodu. Ale ja mám koberec. Drž piču. Tak detúrence, rozdelíme sa. Napravo idú tí, čo si vybrali telesnú, naľavo tí, čo tanečnú. Chlapci, a vy? No a jednoznačne na tanečnú. Bráško, ideš so mnou, poď. Však ty to išlo. Môžem nebyť tancovanie, to je pre baby. Ja idem na fucik. Stará, napíš si ma tam, lebo teraz ide do týmu Čierny žolík. Rosaldo Luis Nazario de Lima, som kapitán a vyberám si tým. Ako kúkaš? Nahraj mi! Fauli! Súdi! Fauli! Ale Peťko, čo mi to tu filmuješ? Nemáš prezúvky, nemáš úbor, nemáš kondičku, čo tu chceš? Však ja mám kondičku a nebudem nosiť tie tvoje funebrácké mŕtve cvičky. Však čekuj na to, ja mám originál tenisky, aj Diaz. Padaj dole z ihriska, ja už sa na to nevládzem pozrieť. Au! To je ona! Rozhodcovi žena nedala. Chalani, tak na 3, ak sme si nacvičili, hej? 1, 2, 3,
A. Povedz, že húliť smiem, ja to už dávno chcem, tráva je nádherná. Dobré ráno, mládenci. Dúfam, že ste pripravení. Ráno si napíšeme previerku. Pre jakú vierku? 5 minútovku zo slovenčiny. Škoda, že tam nebudem, lebo idem alergologičke. Starý, nejdeme na písomkušek, ja som myslel, že je pátek, že si to tam odspím, ale toto ja nebudem riešiť. Ani ja, bráško, Fero, takam ide. Fero, ty kokon, chlapec môj, kamarát. To je ten, čo má to video z Ameriky, čo som ti hovoril. V živote som vás nevidel. Ale nebúc. Vieš, že je písomka, bráško? Nevadí, ja mám ťahák. Ukáž, máš ťahák? No a už ho nemáš. Takže ideš s nami blicovať k vám. Do čerta. A celý film pretočí za menej ako minútu. Za menej jak minútu? Čo si, kokot? To je normálne vesmírne video. Zapni mi nejakú motivačnú VHS-ku, nejakého Stalloneho. Pusti tam toho Rockyho, brácho. Chlapci, a nedáte si niečo na pitie? Ja si dám pičekuládu. A ja si dám šmolkulu. Milujem títo filmy se Stallonem. Milujem motivačné, víš, že ťa to tak nakopne, že máš bojovať za to, čo chceš, že tak. Ty kokos, čo sa tam deje hen? To nejak prepína. Blble ty to video z Ameriky, starý. Však tam nejaký Jim Carrey je tam teraz. Ty to preplo na blbý a blbší. To je v poriadku, to spravilo aj pred týždňom. Hej, si v pohode? Jožo. To je Fero. Však na láte tu máme a čávo není nikde. Fuj, ale však toto není ani šmolkola. Aj tu leží. Gáďo, čo ti je? Čo si jak kokot? Však nejde ti do video. A už ide, tak dobre, ideme ho dokúkať. Haló? 7 dní, ty bloger! Jako, ešte raz? Milé detúrence, z tejto krabice si porozdeľujte hudobné nástroje. Pozri sa to, Niko. Mimozemská zelená piča. A ty sa tu čo furt smeješ? Daj mi žiacku, už ti musím napísať poznámku. Zase žiacku, že ale veď už mám tretiu tento mesiac, nemám tu tam kam písať. Si jebnutá. Pani učiteľka, to čo je? To čo sa ku mne dostalo, že nám zostali len 2 klacky? To prečo? Lebo som cigán? Musíš udržovať rytmus, Peťko. Kokot, jaký rytmus s týmito 2 klackami? To mám iba tukať, alebo čo s tým mám robiť? Áno, ťukať. Jak semafor pre hluchých? Dáme si kohútik Jaraby. Odštartuj to. 3-4. Ale tými klackami! No dobre, hovada, tak pripravený. Kohútik Jaraby, on, nechod do zahrady, jo, rozjebeš láliu, potom sa zabil. Stop, Ježišmaria, to sa nedá počúvať. Kvôli Peťkovi sme to museli stopnúť. Čo si, hluchá? Však ja som hral dobre, ale ostatní hrali na piču. Xylofonista, halabala, chaosy. Nič, musím vás rozdeliť na skupiny. Peťko, Miško a Ondrík, vy poďte bokom a ostatní my si to dáme ešte raz. No, ostatní, počujete? Cvičte. Peťko, daj nám paličky teda. Tu máš ty klacky, ak nepotrebujem. Ja vím bídaj hubou. Stop. Spievať máš, ne tieto pazvuky robiť. Spievať? Tak ja ti dám taký spev, ty kokot, že sa našupu doblveš. Kohútik Jaraby, nechod do zahrady. Tak ale toto je už vrchol. Daj mi žiackú knižku. Tu máš a strč si ju do ryti. Jako? Normálne, si to zroluj. Jo, tuto je nová éra. Tuto je kapela z hudobnej výchovy. Zože Piešťany. Yeah. Kohútik bamba, vyjebavý, rapavý, dáva mi zamany bez zábrany. Potom rozjebe láliu, lebo ho grillujú. Jo. Ty kokot. Do piči, kde sú všetci moji ľudia? Kurva, to zas bude den, čo sa budem musieť učiť. A ne, je tu mobil. Toninko mi tu nechal mobil v lavici, no chvála Bohu. Aspoň sa budem hrať. To vám ukážem, jakého mám dlhého. Zatočím ho jak ranné kulo. Deturence, dneska sa budeme deliť, lebo zavládla všade chrípková epidémia. Ja ju mám piči. Ja mám cigánsku imunitu. Elka se romales immunitas. A prváčikovia budú s nami. Do piče! A to čo akože teraz? Tu nejaké deti mi sem dojebeš? Áno, presne tak. Sadnite si tam, kde je voľné. No tu si nesadaj. Odkiaľ si? Z Trnavy.
Pán Juštilka, však on je z Trnavy a chce si sem sadnúť. No a čo, Peťko? Trnava, to je malý Vatikán a aspoň si preopakuješ prvácké učivo. Prvácké učivo, víš, koľkokrát som sa to aj učil, koľko máš šedivých chlpov na reci. Nešpandrkuj mi tu s tým vyjebaným mečom, lebo si najebem a napchám si ho do rici a nijak inač. Toto není Trnava gauč. Však ja to uznávam. Ty ma uznávaš aj ako veľmi. A vieš čo, vlastne to mám piči. Ja budem túto radšej hadika hrať. Jebem na celých kindermafiánov z Trnavy do strany. Ja nejsem kindermafián. Jakže nejsi kindermafián? Však sa na seba pozri, ty kokot. Zdenka na tričku. Zdenku si do huby neber, ty chudáčisko. Však ja si ju neberem, ale ona mňa si zobere do huby. Čo sa tu vy furt bavíte? Peťko, ten mobil tu nemá čo hľadať. Však ten mobil tu ani nič nehľadá, ty kráva. Čo si to povedal? Sáp. No vidíš, bol si hrdina a teraz tu plačeš. Však čo si jak? Šbojko. Otvoríme si šlabikár. Šlabikár. Na strane 5 a Peťko začni čítať. Dobre, pôjde, takže strana 5. Dobre, už to mám, už som sa našiel. Mama má Emu a Ema má mamu, piču, ktorá ma učí čítať. Šlabikár. To riaditeľne. Detúrence, tak vitajte na svahu. So mnou pôjdu snowboardisti, tí na tých prknách. A tí, čo lyžujú, pôjdu pánovi Tarhoňovi. No a ja pôjdem čiľúvať na izbu, lebo ja som nedošiel na lyžiarsky lyžovaček, nemám ani lyže. Ale máš, tu si obujte, to je rárne. Čo si jak? No a pekne všetci šup, rozdelím si vás do skupín 1, 2, 3. Kukus, bráško, ja sa bojím, že neviem dobre lyžovať a nechcem skončiť v trojke. Mne to je jedno, ja budem určite jednotka, lebo ja tak lietam po kopci jak Schumacher. Dobre, tak ideme, stopujem. Slalom na čas. Poď, Tony, poď. Pekné, dobre si to zlyžoval. No, a mal si sa, kokotko. No a Petrík? Tak idem, no dobre. Lyžujeme venku. Poď, Peťo, poď. Bráško, poď, držím ti palec. Dobre, drž piču, spôček. Jak mám ísť dole, však? Som dostal lyže po starom Tarhoňovi. Nenabrúsené, čistá tupota. No, vy dvaja pojete môjmu synovi, Prtkovi. Ty kokot, bráško, však to je ten spevák. Jaký spevák? No však z Iné Laty. Nepoznáš? Ne. Oni majú ten najznámejší song. Vypadli. Nepoznáš to? Nepoznám to. A za to musí teraz kopať hen tam deti v lyžárkach do hlavy. To neviem, idem sa spýtať. Hej, Prčko! Prečo kopeš spolužiačky do hlavy? A čo sa tu hráš na inštruktora? Však ty si povolaním syn. Tak za tieto tvoje blbé reči si to vyšlapeš pešo a rozložíš tam tyčky na slalom. Ja tam rozložím na svach také tyčky, však počkaj večer, kámo. Jebem pomu, ja mám piči, pijem kolu, lekár kričí. Jak to jazdíš na tom vleku? Tu pomu medzi nohy si daj, ty mara! Nenávidím diskotéky. Však ale dočkaj, čakám 5. tanec Melaniu. Hen tu velerybu. A kvôli tomu tu čakám, hej? A čo, dobré? Ježišmaria, seručajka. A čo, ty netancuješ? Nie. Tak mi podaj tú fľašu, ty piča. Tam už nič nie je. No jebem na to, toto bola posledná kvapka. Idem na izbu sa najebať, lebo kokot gáčatá tu tancujú nejak cigány, oni tancujú, keby smrdzali. Jebnutý lyžiarsky lyžovať tu musím, že chlástať som sem došiel. Mám vás! Jak vás? Však som tu sám, tykár. Delocvikár. Peťko, nebuď zdrzí. Čo si chcel robiť? Chlastať, že? No tak som si išiel dať panáčka, no. Aha. Áno, konečne, Melania. Už je to 5. tanec. Podáme si sledáka. No, dobre, poď. Tak čo, lyžiarsko-výchovno výcvikový kurz, ste tu všetci? My sme kapela Iné Laty. 1, 2, 3 a... Tak ešte túto predo mnou vypiješ. No takto, Štefan, keď je tu trest, tak ja to teda vypijem. A keď musím, hej? A som samozrejme rád, že som že to piješ, že máš dozor nad tým so mnou, že to piješ. Však to je moja úloha, som učiteľ. A za to ťa uznám, lebo však všetci sú tam kokoti na tej škole, ne, veď, sorry, že to hovorím, ale kokoti, ale však ty to myslíš tak úprimne s náma na tom telocviku, proste, nemám prezúky, proste, cvičím, víš. No vypí. Ten Prtko, proste ten Prtko tak jebnutý, povedz mi to, však to nemôže byť tvoj syn. No vidíš. Štefan, Čevo, jebe si? Neboj sa, ja ti zavolám pomoc.
Pešecha. Peťko, chodme na lietaj. Šéfan potrebuje Spadne, somalička. Zase si drzí. Ale môj Peťa. Drzí. Čo to Jaký máš? šéfan? Ty si... Lepiče, nechaj ma. Kurva, Brášku, to s kým si sa tak najebal? Stoj rovno. Preber sa. Momentar honis. Počúvaj, prdko mi prekazil tanec Melániu, musíme mu spraviť zlobu, tak preber sa furt. Počúvaj ma, ego, ešte raz mi jednu najebeš na hlavu. Jaký ego? Čo si jak? Počúvaj, však kryžik sa ti dolamal. Čo sa mi dolamal? Kde sa mi dolamal? Sem si robil piču. Starý, dobre, vytrezvel som normálne. Ešte, že s tým križikom nič nene. Máš fixovky? Ale neolizuj to, však. Budeš vyzerať, keby si vyfajčil sepiu. To si zaslúži. Kokos, a jak si mu tam zajebal to Kristové oko na bradu, no brutálne. Vydržíme teraz 5 minút, kým prejdú kontroly a potom ideme ďalej vyčínať za babami na izbu. Tomu ver za Melániu, ešte mi dlží tanec. No však áno, veď mi hovorila na diskotéke, mi šepkala do uška. Dobre, ty máš dneska hliadku, tak za 15 minút ma zobu, dobre? Jasné. Koko, niečo si prečítam. Vlastiveda. No, si myslíte, že povolanie, syn, je ľahké povolanie, veď nemám žiadnu výplatu, chodím k psychológovi, ma názvu Prdko, keď to názvu rodičia Prdko, tak si píči na celý život. Mám punkovú kapelu, čo som chcel hrať vo Filharmonii Trianglistu, jebem na vás. Tu píči, došla mi kolhejtka. Čo mám teraz robiť, Evil Brada? Vyťahni z kúpeľne lavor, načepuj do ňoho 0,5 litra vody, vyťahni jeho prsty a namočí ich tak až po 2., 3. článok. A do rána sa pomočí. To ti Evil Brada zaručí. Ja som sa dosral! Fuj! To kto mi dal prsty do vody? Však ale tu si sa mal došťať. Však ale ja som cigán. Ja som sa dosral z teplej vody. Fuj, ja nič nevidím. Kuda, ty čo máš na tvári? Však čo si zalepený jak porno časaj? Ja nevím. Kuda, si nič nepamätám. Ja už nikdy nepijem. Nikdy. Šún, Tony. Tu sme dojebali. A zároveň aj vychytali. Čo čumíš? Víš, však len vám tu zostalo kúsok práženice. Dobre? Dobre. Wow, to je super, Brášku, že si vyhral ten konkurs. Jdeme Raf, v novom filme Duše na Trápoša. Hen tam je aj Pali kurva Kabela, ten tu hrá? No hrá, snaží sa. Kokos, jaké parádne veci, to čo je? To sú najväčšie parády z SRO TVčky. Hen tam máš živý žid, to je na kameru. A dneska sa bude točiť barová bitka, takže tu má kameraman taký postroj, že smedný Ken, aby sa mu netrásla kamera. A hen ten súdicu, čo tam má to chlpaté, to čo je? Na to som ešte furt neprišiel. Dneska to tu bude drsné, preto je tu toľko komparzu. Dvaja. Akože oni budú v každom zábere sa síce byť, jeden bude v každom zlý a druhý v dobrý, hej, aby ti akože neušlo, že kto je kto. Bydlovský do maskéry. Masker na filmových hvízd, víš. Akcia! Čo sa tu zajebávaš do piče? Stop! Čo je? Čo sa stalo? Petrik, takto mladí nerozprávajú. Však som sa do toho vcítil, to je barová bitka. Ty si bol niekedy v bare? Keď sa ti kúkam na lica, tak iba v reštaurácii si bol asi. Povedz do keľu. Do čoho? Do keľu. To čo je keľu? Proste povedz to do keľu. No dobre, no. Akcia! Čo sa tu zajebávaš? Sorry, tak to vážne som nechcel, že by to išlo samo, no von. No, tak ešte raz, môžeme ísť ešte raz teda? Tak poď posledný, ináč sa vymením. Akcia! A čo tu robíš do keľu, ty kokot? Oddychujem. Ježiš Maria strich! A čo? A prečo sa mám nechať dotlkať od nej? Za to, že som cigán? Za to, že si kaskadér. Hen tam je herec a ty sa máš nechať zbriť. To ja som jeho kaskadér. No dobre, však ty sa tu nerozčuluj. To čo už je, keď cigán musí robiť kaskadéra Krovákovi z Afriky. To už sa rovno môže nadabovať kramár. No dobre, Toninko, ideme. Nemôžem teraz. Konečne mi technický pokrok umožnil natočiť fontánu tak, ako som vždy chcel. Pozri, fontána meteoritov. Do keľu, to je krásne. Počuješ ho, jak vrýska? Neuveriteľné. Čo si to, čo tam robá? A čo si dosraný? Zo zubára, že ty urobíš strojek? Že budeš vyzerať ako kokot? Neboj sa, že ty už vyzeráš ako kokot. Ne, tak bojím sa, že nemôžem mať každý zuby jak ty. Teberaf, ja mám reumatské zuby. Ani jeden kas a ani jedna návšteva u zubára. Fero, už ide ven.
Ten jak vyzerá Fero, Šrederis. No čo máš na zuboch, čo? Nechceš žuvačku? Ja, ty nemôžeš. Peťko, nesmej sa tomu Ferkovi. Však ja sa mu nesmiem, ja si z neho len robím piču. Prosím? Áno, povedal som piču, ty koko. Mamen zubáres, no povedz, aké mám zuby. Pre boha. Bove, čo? Také som jak živ nevidel. Burda dalej dan. No toto bude musieť vytrhnúť mostí korunku a určite strojček. Čo? Jaký strojček? Čo si jebnutý? Ja nechcem žiadny strojček. Rozmo si takú potvoriu. Fú, bráško, ja som tak rád, že nemám ten strujček. Prečo? Však to je ráno štýl, bráchu. Tu sa v Amerike nepere grills. Čo je? Čo si jak? Čo máš ten strojček? Z bicykla? Petko, nerob ty grimasy, lebo ti to zostane do konca života. Jak tebe? Ty piča? Detúrence, prichystajte si masky na maškarný ples. Fantázii sa medze nekladú. Tu je krepák na vlasy. Sama si krepa. Yes, maškarný, brášku. Za čo ideš ty? Za Ninja Turtlu. Z Ninja Turtlu? Lebo chodíš pomaly do strany, alebo prečo? Lebo sa rád točíš na chrbte, kokot. Ne, však povedz mi, akože, za koho ideš tam tam? Donatellis. Donatellis, čo? Teplý Socharis. Ne, ten sú palicu. Aj palicu, že? Ty máš rád tvrdé bakulis. A ty za čo ideš? Za motorkára? Kokot, ne, však nevidíš, si robím zo strojčeka bicykel. Ty si cyklista? No ne, ty kokot, cigán, čo ujebal bicykel. To nie je maska, Peťko. A čo? A ty čo máš na tvári ten celoročnú pičovinu? Však daj si to dole, ja ne, tak si. A ty za čo ideš, stará? To je maska z filmu Kráska a zviera. Tak prečo máš šaty, ty zvíra? Majster Splinter. Ty si pekný jebnutý, naozaj. Príde April, dáme pizzu. Ja ti teraz ukážem triky nejaké na bicykli. Jak Tony Hawk. Hen, preskočím prváčika. Hen, preskočím druháčika. A hen, skok cez učiteľku. Kavabunga. Peťko, koľkokrát som ti hovorila, aby si nebehal po chodbách? Však ale ja som nebehal, ja som bicykloval. To riaditeľne. Ty mi asi nedáš rozhovor, že? Jasne, že ti dám. Sorry, stará, nemôžem ísť do riaditeľne. Mám tu nejaký rozhovor. Na maškárnom vystupuješ s kapelou. Nevadí ti, že strašne hrešíš a prváci to potom po tebe opakujú? Nevadí, že keď sú jebnutí. A keď budeš mať vlastné deti, budeš ich učiť nadávať? Víš čo, v prvom rade, keď ja budem mať dety, tak ich nenechám ísť na maškárny za piču. Takže ja som piča? No ja neviem, však, a cítiš sa tak? Iba keď moderujem. Tak, to by si nemala moderovať, lebo nevím, čo z teba vyraste. Chcete, aby sa o vašej party písalo? Tak neváhajte a objednajte si piču! Peknú, inteligentnú, čajku, úspešnú. Na každé odovzdávanie cien. Piču! Do každého obchodného centra. Piču! Do každého počasia a do každej nálady. Piču! Objednávajte na telefónnom čísle. No už sa nám blíži ten maškrtný kokon. Musíme dať nejaké výstupku, však ja tam chcem vystupovať. All eyes on miss. Všetky oči znamné. Ale nemám kapelu. Sám nemôžem byť kapela. Však ja môžem byť s tebou. Bracho, fakt nemôžeš. Môžem, však ja vím tiež repovať. Chceš to čuť? Ne. Chceš čuť? Ne, vážne to nechcem čuť. Ne, prosím ťa, ne. Lári dári, ak sa darí, nálada sa stále varí. Ty si pekne prijebaný. Akože už nerepuj nikdy, lebo nemôžem povedať, že zle repuješ, hej, ale repuješ tak, jak ja tancujem. Že ne úplne dobré, proste si není profesionál. Ty môžeš na koncert akurát tak zrobiť choreošku z tú veľkú žinenku. Myslíš Melaniu? Ne, myslel som z veľkú žinenku, lebo tá dáva vác jak Melania. Ondro, brácho! Doma volá? Serus, to som ja, metamorfologis na Pokeci. Brácho, Rytmaus, ne? Boli sme spolu na hudobke. Tebe to išlo, nemáš nejaké podmazy v talóne? Nerobíš hudby? Jasne, zastav sa, není problém, ja to robím z vinilu. No dobre, tak dojdem, lebo musím ísť teraz domov, lebo spolubývajúca robí večeru, vyšmanka a potom dojdem. Že to kto mi otváral? Tvoj tatko má fúze? Nemá. Ja, tak to bola asi manka. No dobre, tak mi pusti niečo zo svojich podmazov. Popiči jugglingy. Ty si taký technický týpek, že? Brutálne. A ty si kto? Ty víš vôbec repovať? Áno! Tak mi ukáž svoj rozsah. Ego jeba! S takýmto hlasom nacvičíme aj 45-minútovú show. Budeme sa volať Drei schmutzige Namen. Drei schmutzige Namen Ježiš, to ste vy. To jak ste dohabaní. Zas ma súdiš. A úplne pritom viem, že na koncerte budeš stáť všetci budú kývať hlavami, len ty, jediná piča, budeš vychytávať chybičky, že akú mám zas retázku, jaké mám zas boty, že koho to zaujíma ozaj. Že nič o mne nevíš. Nevíš o mne ani piču. Kokodom nevíš! Kurvu o mne víš. Víš o mne piču.
Prosím na záver dnešného maškarného bála nám zahrá... Ramonko, ticho! Nám zahrá hudobné teleso Drašmucige námen. Ty si úplne jebnutý, ty celú noc robíš jugglingy a teraz sem doneseš akordeón, čo si kokot. No dobre, už netliskajte, jebnutý. Poprosím zvukára, aby mi pustil ten mikrofón rýchlejšie. Pusti mi ho rýchlejšie, čo si najebaný? Nebuď zdrzí. No dobre, tak túto piesenku by sme chceli venovať našej trídnej učiteľke a k pozdravu sa pripája celá 7F aj najmladší, najdrblejší žiačik. Melania. Prišla si z vyjebanej družiny a pochádzaš z učiteľskej rodiny a za cieľom šíriť kokotiny si už stará učiteľka. Hráš tu na inteligenciu a chceš spraviť sem na svoju kópiu a na rodičku kľudne rozháda, že rodinu si omutrovaná učiteľka. Na čo sa hráš si iba nula a povolanie piča si zvolila. Zabela a v živote si nič nezarobila. Si chudobná učiteľka. To, že ste kurvy, každý to o vás vie. Hlavne, že má dochádzku, aj keď je jebnutý. A ste povrchné, 300 kilové. Nenávidím tie učiteľky smrdlavé. Tak to boli Drašmucige námen. Petko, zajtra pošli mamičku do školy. Ďakujem. Pekne.